Ahojte ľudia, ja som Rafalek a vítam vás u nového GTA videa a dneska som si pre vás pripravil tretí diel z GTA Online. Ľudia, dneska, no nie dneska, ale behom týždňa sa mi stala neuveriteľná vec a preto v dnešnom dieli si len ukážeme moje nové veci. Takže dobre, dneska si ukážeme niekoľko nových vecí, čo mám v GTAčku, pretože som si kúpil aj nejaké šarkarty a plus som ešte na jednom serveri stretol modra, ktorý mi dal len málo, hneď som sa odpojil, ako som to zistil, lebo som nechcel dostať ban. Zatiaľ mi peniaze nezobrali, ani nič. Tak som si nakúpil veľmi veľa nových vecí, takže dneska my si to ukážeme. Ale vám chcem povedať, že prebieha giveaway pomocou Twitchu, ak neviete o mojom Twitchi, tak tam dajte follow, link máte v popisku videa. A prebieha giveaway a stačí pod úplne hociaké video na YouTube kanály napísať chcem šarkartu, poprosím si šarkartu alebo niečo také. A ešte jedna vec, videa nebudú vychádzať len v pondelok a piatok, ale úplne hociaký deň. Tak, momentálne sa nachádzam v mojej facility, ano ľudia, kúpil som si facility, mal som okolo 13 miliónov, takže som si kúpil facility, zariadil som si ju, no počkaj, ja vám to radšej ukážem na internete. Tak, už som tu na internete, toto je tá moja facility, Ron Alternates Vince Farm Facility. Tak, dal som si tu na modrú farbu, proste ostatné sa mi vôbec nepáčili. Potom myslel som na touto bielo-červenú, ale proste modrá je pre mňa úplne optimálna. Fakt, akorát tieto sa mi vôbec nepáčia, modrá je best. Táto ešte nevyzerá úplne zle, ale nič pre mňa. Táto červená je celkom pekná, ale tá zelená sa mi tam nehodí a zlatá, tak to už je moc. Takže fakt, modrá, proste modrá je moja obľúbená farba a zosriadne sa mi to páči. Tak ďalej, facility, graphics, to sú tieto steny a neviem, ako to mám povedať. Tak, rozmýšľal som medzi týmto najdrahšou a tú, čo mám, a ešte touto. Ale rozhodol sa pre túto najdrahšiu, takú 3D, strašne sa mi to páči, že som si vybral tú. Ďalej tu máme Orbital Canon, to mi príde strašná zbytočnosť za 900 tisíc za mňa, pani. Strašná zbytočnosť je to, keď si raz za čas vystrelí za 500 tisíc proste strel, čo to nebudem využívať, takže som si to jednoznačne nedal. Možno časom. Security Room máme, ale nejak mi to nechce načítať. Tak, ďalej tu máme Lounge, to je... Tu máme, no proste toto také posedenie, tak to som si vybral aj privacy glass a ako posledné tu máme túto spáleň, tak to som si dal to najlepšie tiež. V tejto miestnosti máme takého pracovníka s počítačmi a minigun. Ďalej v tejto miestnosti nejaký sklad zbraní a máme tu aj pár zbraní, ktoré si môžeme zobrať. Tu máme tú krásnu miestnosť, ale je to asi len tak na posedenie, asi to na nič neslúži. Zaplatil som to celkom dosť, ale tak je to pekné a dosť sa mi to ľúbi. A tu je asi najhlavnejšia časť tohto zariadenia a to je, neviem ako sa to volá, ale proste tá miestnosť, kde máme heisty. A tu na heisty, prvý už som inak spravil, momentálne začínam druhý a finálový heist určite bude na YouTube, takže sa máte na čo tešiť. Teraz vstupujeme do miestnosti, ktorú mám tiež rád, je to dosť jedna z hlavnejších a to je v podstate taká naša obrovská garáž tejto facility. Tu máme Avengera, za ktorý som tiež zaplatil okolo 4 milióny, už som si ho trošku poupgradoval, zadu som si aj nejaké zbranie poupgradoval. Takto som si ho poupgradoval, dovnútra som dal modrú farbu, lebo ako som vravil, modrá je moja obľúbená farba. Ganturetu zatiaľ nemám, asi si ju časom kúpim, ale moc ju teraz nevyužívam. Vehicle Workshop a Weapon Workshop v tom mám, len neviem, nejak sa mi to nedá ukázať, ale to vlastním. Tunák mám hlavne najdrahšie a najkrajšie vozidlo. Presne tak, je to toto Nero. Aj som si ho customoval a takto som si ho vyupgradoval, ľudia. Z tohto auta mám neskutočnú radosť, strašne sa mi páči. Nejak takto som si ho tam polepil a poupgradoval, dúfam, že sa to takisto páči vám ako aj mne. Teraz sa s ním ešte trošku prejdeme. Tak, šli sme na prehliadkovú jazdu z Nero Custom, ľudia, toto auto je neskutočné. Počujete ten zvuk a všetko, jak to krásne jazdí. Ľudia, naozaj toto auto už chcem dlho. Odkedy som raz u kamoša, keď hrával GTAčko, som videl toto auto, tak sa mi hneď začalo páčiť. Veď sa len pozrite, aké je krásne, krásne, ľudia, toto auto milujem, je pre mňa je to úplne jedno z najlepších aut v hre. Tak, ideme sa trošku prejsť aj s našim Avengerom do mesta a tam si ukážeme ďalšie nové veci, ktoré mám.
Ježiš, to je super, milujem tento Avenger, len s ním moc ešte neviem liezať. Áno, viem, že si ho môžem dať aj do rýchleho modu, len sa chcem proste takto trošičku previesť. No a teraz ideme smerom do mesta, kde vám ukážem asi moju korporáciu, čo sa zmenilo v garáži a tak. Joj, dobre, už som v našom apartmáne, kde iba chillujeme, pozeráme telku a proste oddychujeme. Dobre, ja teraz vám ukážem, či sa čo zmenilo v garáži. V apartmáne nič, mám stále ten istý, iný mi proste netreba. Nechcem za to viac dávať zbytočne peniaze. Inak v heistoch som na Human Labs na poslednom, no na poslednej úlohe, neviem, preto nechcem mi to načítať. Ešte nie na finále, na poslednom setupe a potom idem na finále. Tak som v našej garáži, ak sa pýtate, kde iba turizmu, tak nebojte, je iba zničené. Za chvíľku si ho opravím, lebo som s ním jazdil a teraz, áno, mám nové autíčko, je to Kurma. Točil som o ňom aj samostatné video ešte predtým, ako som dostal tie peniaze, ale bolo by mi to zbytočné na rozdielové, tak som dal rovno do tohto, aj som si ho vyupgradoval, je to proste Kurma Armor, verím, že toto auto všetci poznáte. Proste pozrite, obrnené Mitsubishi, ale hej, ako, čo toto? Hej, ale, hej, ale ako, kľud moji. Ale fakt, akože, ľudia, toto auto zbožňujem už dlho a som rád, že ho konečne mám. A teraz sa ideme pozrieť do našej organizácie. Tak, sme tu. Čau Marta, ako sa máš? Juj, čo sa lakáš? Tak ľudia, pomenal som organizáciu Rafa SRO, proste nič ma nenapadlo. Rafa SRO to bolo také dobré, takže som to nakdal. Čo voláš ty, čo tu voláš to? Musíš pracovať teraz, hej? Dobre ľudia, ideme ku môjmu počítačku, nemám proste nič, kúpil som to za milión ako je, žiadny upgrade, žiadne farby som tam nedal. Zatiaľ mi to takto stačí, uvidíme časom. Tak ľudia, vehicle cargo síce ešte zatiaľ nemám, mám zatiaľ iba special cargo na nejaké lieky a takéto veci. Vehicle cargo si chcem kúpiť následnejšie za 1 500 000, ale momentálne na to nemám. Momentálne si ja to šetrím, lebo tým sa že vraj zarába dobre. Special cargo jednu mám, kúpil som za 250 000 celkom dobrej lokácii, takže sa čudujem, že to stálo toľko málo. Hlavne tam mám dve kreditky zo 16, celkom mi zarába 63 000 som zarobil celkovo. No a to je, ako rozmýšľam, tak bolo by asi aj všetko. Tak, áno, to už by bolo asi všetko z tohto videa, ukázal som vám všetko nové, čo mám. Dúfam, že vám to videjko páčilo. Nezabudnite zanechať like, ospravedlňujem sa, no, že teraz neboli chvíľku videa, už proste nemal som momentálny čas, ešte viete, škola, známky a takto, už je to teraz v pohodičke, takže videa opäť budú, ale nebudú vydať v piatok a v pondelok, proste budem to natáčať vtedy, keď sa mi bude dať. Takže to je všetko už dnešného videa, ja sa s vami lúčim, vidíme sa inokedy a zatiaľ čauko.